Do štúdia na 105 dnes prijala moje pozvanie žena, ktorá stála na začiatku boja s mafiou na Slovensku. Osobne riešila vraždy Mikuláša Černáka a jeho bandu zabijakov. Mojím hosťom je bývalá prokurátorka, dnes advokátka Eva Mišíková. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem pekne za pozvanie. Pani Mišíková, máme tu dnes takú novú kauzu okolo Mikuláša Černáka. Rieši sa. Všetci sa pýtajú, či sa Mikuláš Černák dostane na slobodu. Vy ste ho osobne riešili a osobne ste ho spoznali. Čo si o tom myslíte? V prvom rade musím povedať, že o tom rozhodne súd. Bude záležať len od toho, či budú splnené zákonné podmienky na to, aby bol podmienečne prepustený po tom vykonaní 25-ročného trestu odňatia slobody. Takže poviem potom podrobnosti, čo je dôležité pri tomto rozhodovaní a na čo sa v podstate kladie dôraz. Najprv by som povedala, že prečo vôbec Mikuláš Černák má právo požiadať o podmienečné prepustenie. Je to v podstate z toho dôvodu, že pokiaľ je odsúdený na doživotie, tak má možnosť po výkone trestu odňatia slobody vo výmere 25 rokov požiadať o podmienečné prepustenie. Čiže nie je to, je to zákonná podmienka toho, aby splnil teda možnosť rozhodnutia v jeho prospech. Tou základnou podmienkou, ktorá je určená pre to, aby mohol súd rozhodovať o teda pozitívne v jeho prospech o podmienečnom jeho prepustení, je v prvom rade to, že počas celého výkonu trestu odňatia slobody si riadne plnil svoje povinnosti ako odsúdený a zároveň svojim správaním presvedčil, že nebude pokračovať v páchaní nejakej trestnej činnosti, hociakej trestnej činnosti. V tomto smere však treba povedať, že súd s najväčšou pravdepodobnosťou vykoná nové znalecké dokazovanie, ktoré sa bude týkať zisťovania jednak psychológom určite a psychiatrom, či teda ten výkon trestu splnil ten účel preventívny. To znamená, že či tým výkonom trestu možno povedať, že zmenil svoj postoj k tej trestnej činnosti a že nebude ďalej páchať trestnú činnosť. A zároveň ale aj treba povedať, že je tam tá represívna funkcia, ktorá spočíva v tom samotnom výkone trestu. A tu teda vykonal. Ja rozumiem vášmu právnemu pohľadu a ja rozumiem, že o tom bude rozhodovať súd. Vy ste ale Mikuláša Černáka stretla osobne. Čo si myslíte o tom, že by tento človek išiel na slobodu, dostane sa a aký by bol? Ja osobne som sa zúčastňovala veľa úkonov, ktoré priamo... K tomu prídeme. Áno, a to znamená, že ja mám o ňom svoju predstavu. On zrejme určité obdobie, aby som to teda podľa svojho názoru a z tých skúseností, ktoré mám, z výkonu tak priamého dozoru, ako aj dohľadu pri vyšetrovaní tých jednotlivých trestných vecí, som dospela k záveru, že on v tom prvom období svojho zatknutia a postupného objasňovania tej trestnej činnosti jeho a jeho skupiny, predsa to bola dosť významná organizovaná skupina, páchajúca tak brutálnu násilnú trestnú činnosť, ako aj ekonomickú. A tým vtedy veľmi príznačným surovým spôsobom. Ale musím povedať, že pokiaľ som sa zúčastňovala, napríklad poviem, aby to nebolo v rovine všeobecnej, zúčastnila som sa napríklad vo vražde Gustava Slivenského na rekonštrukcii v hoteli Gerlach. Zúčastnila som sa na previerke výpovede Slavomíra Surového, pokiaľ ide o vraždu poľského štátneho občana Grzegora Šimaneka. A dlhé hodiny som
trávila aj pokiaľ ide o konfrontácie medzi Mikulášom Černákom a jednotlivými svedkami, ktorí v tom čase hovorili aj o svojom podiele na trestnej činnosti a samozrejme aj na tom, kto to ako organizoval, aká bola tá štruktúra tej organizovanej skupiny. Ja mám v živej pamäti napríklad tú rekonštrukciu vraždy Gustava Slivenského a on sa správal neagresívne. To naozaj musím objektívne to povedať. Možno verejnosti sa to nebude zdať možno také vierohodné, ale ja naozaj si na to pamätám, že poviem k tomu aj, že prejavoval aj mne vždy úctu, hoci teda ani vzrastom, ani ničím takým som nepripomínala ani náhodou niekoho, kto takú funkciu vykonáva. A správal sa veľmi kultivovane, ale nemôžem povedať, že by bol arogantný, alebo že by sa správal nejakým takým surovým spôsobom, ako sa mu pripisuje v súvislosti s páchaním tej trestnej činnosti. Ale, a to musím ešte dodať, že ešte ako prokurátorka som sa s ním stretla po povolení obnovy konania vo vražde tohoto Poliaka. A keď najvyšší súd správoplatnil povolenie obnovy konania v tej veci, v ktorej boli právoplatne oslobodení. A vtedy si pamätám, že vyšetrovateľ ma požiadal, aby som s ním išla na ten výsluch. A keď som prišla do tej cely, tak sa postavil, pozdravil ma, vždy mal pred orgánmi činnými v trestnom konaní aspoň počas mojej prítomnosti vystupovanie adekvátne, nie také, aké by zodpovedalo tedajšiemu gangstrovi. Takže, aby sme sa teda vrátili k tej otázke, dostane sa podľa vás Mikuláš Černák na slobodu? Ja si myslím, že ak bude splnená tá prvá podmienka, ten znalecký posudok by mal odpovedať na otázku, či ten trest bol postačujúci na to, aby si uvedomil následky svojho konania a či je tu nejaká perspektíva na páchanie trestnej činnosti. A vy si myslíte, čo? A zároveň bude veľmi dôležité, a to treba zdôrazniť, a to je otázka hodnotenia príslušného vedenia ústavu alebo ústavov, v ktorých vykonával trest odňatia slobody, že či naozaj ten spôsob správania, to plnenie povinnosti, ten rešpekt pred tými orgánmi, s ktorými prichádzal do styku, bol na takej úrovni, že doporučia. Mhm. Dokážete si to predstaviť? Že dobre, on sa dnes priznáva, myslím, 31 vraždám. Spolu so svojimi kumpánmi samozrejme opisuje, ako sa skutky stali, že sudca by prišiel k rozhodnutiu, že môže ísť Mikuláš Černák na slobodu. Vy ako prokurátorka, ktorá máte aj znalosť toho myslenia, možno tých sudcov, ja viem, že nechcete nič prejudikovať, predbiehať, ale čo si myslíte? Ja si myslím, že ak budú splnené tie podmienky, o ktorých som hovorila, tie základné podmienky, tá otázka tej resocializácie, o tom, že je minimálna možnosť daná, aby sa mohlo dnes povedať, že by mohol ešte páchať trestnú činnosť. V tejto súvislosti musím povedať ešte jednu, myslím si, veľmi dôležitú vec, a to nie je zákonná podmienka, ale keď sa na to dívam objektívne, tak musím povedať, že roky pred tými pomaly 25 rokmi, respektíve ešte pred tým, keď páchal túto trestnú činnosť, bola diametrálne odlišná od doby, do ktorej by sa teraz vrátil. Jasne. To znamená, že vtedy, a vy to dobre viete, ste investigatívny novinár, že sa strieľalo s prepačením za výraz ako u Verdunu, za bielého dňa vybuchovali tu auta, bolo to tu nie pod kontrolou polície, ani príslušné orgány neboli schopné zabrániť takejto trestnej činnosti. Dnes je doba iná. Aj to treba brať do úvahy. Ano. Ďalšiu vec, ktorú chcem povedať z toho občianskeho hľadiska alebo
viac menej takého iného prístupu ako čisto právnického, je otázka, že treba si uvedomiť, že vo väznici, kto to zažil, mi dá za pravdu. Ja teda nie, ale viem, ako mnohí ľudia ťažko znášajú tú väzbu, tie podmienky odlúčenosti a mnohé iné veci, o ktorých už boli aj medializované informácie. Je to tlak na psychiku. Tam je každý týždeň dlhý. Rozumiem. Ak si zoberieme, že to je 1/3 priemerného veku človeka, tak to je veľmi dôležité pri tomto, že nevracia sa že do tých istok. Že viete si to predstaviť, že by sa... Ja si viem predstaviť pri tom, ak budú splnené zákonné podmienky, dá záruku. Jasné. Treba tu, pán redaktor, povedať ešte jednu vec. Že súd môže napríklad uložiť do výšky 3 rokov, okrem skúšobnej doby, ano. Ako náhle by len minimum vybočil a z toho predpokladaného riadného života a vybočil by z toho rámca, že by akúkoľvek protispoločenskú činnosť páchal, určite by došlo k okamžitej premene trestu. A potom treba vidieť ešte jednu vec, že súd má možnosť v priebehu až do 3 rokov uložiť určité obmedzenia. Nestýkať sa s bývalými spoluobvinenými alebo dnes už spoluodsúdenými. S nejakými osobami, ktoré by mohli mať na neho negatívny vplyv. Je tam množstvo obmedzení v zákone vymedzených. Postrehli ste vy niečo, čo za tie roky, však sledujete ho určite každé mediálne vystúpenie, že čo by mu mohlo skomplikovať cestu za slobodou? Že by spáchal, urobil niečo za ten čas, čo je vo väzení, niečo, čo by mu skomplikovalo cestu za slobodou? No napríklad, ak by spáchal trestný čin... Ale by ste postrehli, že by niečo... Nie, ja som nepostrehla. Poviem vám, je to tak, z takého môjho, by som povedala, osobného repertoáru. Niekedy v časoch, keď som už pracovala v advokácii asi 3. rokom, tak jedno obdobie som zastupovala jedného obvineného, ktorý pôvodne bol vo väzbe a ja som sa ho potom následne, ani neviem prečo, to bola taká náhodná otázka, asi po 3 rokoch zastupovania, som sa ho pýtala, že a vy ste, ako ste vy prišli na to, že mňa oslovíte? A on povedal, že nebudete mi veriť. Ja som bol vo väzbe, vo výkone väzby v ústave v Bratislavskom justičnom paláci, a dozvedel som sa, že do ústavu bol prevezený Mikuláš Černák na nejaké výsluchy alebo na nejaké úkony. Bol preeskortovaný a že sa nachádza tu, v tejto väznici v Bratislave a že chodí do kaplnky. A že ja som toto prvýkrát počula, toto je prvýkrát, čo aj zverejňujem. Áno. Toto. Že on mi povedal, že ja som vtedy ho vystriol, bol som na neho zvedavý a chcel som vidieť, že ako sa správa. Ja som ho v tej kaplnke našiel, to si tam zrejme vyzistil, že kedy tam on chodí, keď už mal tú informáciu, že tam chodí. A že on sa mu sťažoval, že predstavte si, že neviem si pomôcť, ja som nezákonne vo väzbe, ja už neviem, koho mám osloviť. A Mikuláš Černák mu povedal, že choďte za Mišíkovou a že ona určite, že je spravodlivá, že vám pomôže. Tak ja som zostala tak prekvapená s odstupom času. Že vlastne poslal Mikuláš Černák za vami. Áno, ale musím povedať ešte jednu vec, že po tom, čo som vydala tú knihu, to je tiež prvýkrát, myslím si, že to môžem zverejniť, lebo je to v kontexte toho jeho správania. Nie preto, aby som tu nejak ja sa vyťahovala alebo prezentovala svoju osobu v nejakom pozitívnom svetle, ale ja toto poviem, lebo ma to veľmi prekvapilo. On dostal na Vianoce v roku 2019 tú moju knihu Proti zločinu.
a napísal mi list, ale ten list troška meškal, to mi napísal k Vianociam. Priamo domov vám prišiel list? Nie domov, on nemal moju adresu, ale my sme v tom čase mali advokátsku kanceláriu s doktorom Cádrom na Lavrinskej 2 a my sme tam už odtiaľ boli odsťahovaní a nejak to zabudli, my sme to síce oznamovali a nebolo to zmenené, tak som to dostala až po novom roku. A poslal mi list. Veľmi musím povedať, čo ma zaujalo. Určite, že v rámci toho povolania som sa zaoberala aj posudkami grafológov, písmoznalcov a tak ďalej. A veľmi ma prekvapil, a to musím povedať, aj jeho veľmi taký zvláštny, ale veľmi akoby malujúci rukopis. A napísal mi, že dostal tú moju knihu Podvianočný stromček a že sa mu veľmi páčila a že dúfa, že mám aj ja jeho knihu. Áno. A že mám aj ja jeho knihu. A vtedy mi napadlo, že áno, lebo obidve spolu potom predávali asi ku koncu už. To som tak zistila. Ale napísal mi, že keby som nebola odišla z tej generálnej prokuratúry, a to ešte poviem, aby verejnosť mala vedomosti, lebo toto sú veci, ktoré nikdy a nikde neboli publikované, že potom, čo som ho v roku 2012 ešte na generálnej prokuratúre aj s vyšetrovateľom po povolení obnovy konania v trestnej veci Šimaneka prišla do cely na požiadanie vyšetrovateľa, aby som pri tom výsluchu teda bola, tak on sa postavil, podali sme si ruku a ja som mu rovno do očí povedala, že či sa na mňa moc hnevá, že som podala návrh na povolenie obnovy konania, ale že ja som hlboko presvedčená, že on je tým páchateľom a kto bol ďalší. To ešte ukáže ďalšie vyšetrovanie. A on naozaj, aby ste pochopili, že to hovorím vlastne a môže mi to dosvedčiť aj vyšetrovateľ a nakoniec aj on. A ja som mu povedala, pán Černák, keď to hovorí také so kriminálnej scény ako vy, no ja neviem, že či budem vôbec spať. A on to s úsmevom zobral na vedomie a následne mi oznámil, že chce so mnou spolupracovať. A to je ten ďalší moment, že po výkone trestu odňatia slobody niekoľkoročnom v tom roku 2012 sa už vtedy rozhodol, že bude spolupracovať. Takže nie v tom 2015, ako vyšla aj tá kniha, nie, ako nie, prelomil? Nie. On už v 2012 mne oznámil, vie to aj tam prítomný vyšetrovateľ potvrdiť, že povedal, my sme vtedy ani nespisovali zápisnicu, ja som povedala, že pošlem zodpovedných pracovníkov, tých, ktorí ho najprv vypočujú vo veci, k tým trestným činom tie spisy existovali, či to bol Čo mu začal? Čo bola prvá vec, že vám povedal, že by chcel objasniť ktorú vraždu? Ja vám poviem, bola to vražda v hoteli Danube. Áno. Roberta Holuba. Ale de facto tam bol Robert Holub len zranený. Áno. Ale jeho ochrankár Fabian, ten skočil preňho, v prezývku Fabo mal, a ten bol na mieste mŕtvy. A on keď mi povedal, že by začal tou vraždou Holuba, respektíve v tom Danube, tak ja som mu povedal, že pán Černák, ja mám načítané rozhodujúcu časť spisov, kde vy ste podozriví aj so svojou skupinou z jednotlivých tých skutkov. Oni ešte vtedy boli len tej trestné stíhania vo veci, nebolo vznesené obvinenie. A ja mám podrobne naštudovaný váš spis v hoteli Danube. Najprv vám poviem, aby ste vedeli, akou logikou som ja pri tom štúdiu dospela k záveru, že ako to vlastne bolo a aký bol dôvod a motív. Áno. A ja som mu rozpovedala ten príbeh, odkedy Lojzo Kromka s Roháčom na motorke sa na KVPčku pokúsili zavrašiť. Na KVPčku strieľali na Holuba. Áno. Ten si zistil, že išlo o odsudzenú motorku z toho okolia, odkiaľ bol Roháč. A
chceli sa pomstiť tomu Čističovi Lojzovi, teda Kromkovi, nech mi odpustí, ale dlho sme robili s tými prezývkami. Áno, áno, áno. No a podarilo sa im. Vy ste už vtedy vedeli, že to bol Roháč, ktorý mal na tú... Ja som vtedy dospela, s istotou som to nemohla áno. povedať, ale tá verzia, ktorú som si vytvorila... Lebo vtedy stiahli Čističa z tej vraždy. Áno, viete, to vám poviem tak, že keď ste si naštudovali celý ten spis, tak ste si museli obraz urobiť o tom, že koho vy z vášho pohľadu považujete za podozrivých a aký mal motív a prečo to bolo. Čiže tam áno, to začalo. Áno, tie súvislosti tam boli jasné. A pamätám si, keď Lojzo Kromka volal, bol tam rozhovor, myslím, zachytený alebo prepis rozhovoru. Lojzo Kromka volal jednému svojmu do Spišskej Novej Vsi, že varuj mojich bratov, nech nevychádzajú, poviem to v úvodzovkách, lebo Cigáň, ako Holuba prezývali, že Cigáň sa chystá, hľada mojich bratov. On mal ďalších, myslím, dvoch alebo troch bratov, to nie som si istá, a tomu jednému sa nepodarilo to bol doručiť. Áno, ten čašník, ktorý mal odísť do Talianska v krátkom časovom intervale na to, čo sa to udialo. A z toho bolo jasné, že Lojzo Kromka veľmi dobre vedel, áno. že sa mu chcú pomstiť jeho bratovi za to, čo tam s Roháčom proti tomu. To bolo také ale nezvyčajné v podsvetí, že išli cez toho brata, lebo on bol skutočne, myslím, obyčajný čašník, ktorý o ničom nevedel. Áno. Tak, ale to bola taká rituálna poprava. To bola, vám poviem... Myslím, že každý ja si strelil. Ja si ju pamätám, lebo ja som na tej vražde robila, aj na tej vražde na Kustrovej, čo teraz Černák vypovedá, že Slavo Súrovi a myslím, že Bado... Klešťa. Vražda Klešťa. Klešťa, oni chceli Holuba, bratovo, že aby vedel, keď sa zobudí. To už bola odveta. Odveta. Ale to bol ten sled tých udalostí. A my sme mali všetky tie spisy. A vtedy vám to dávalo nejakú logiku, nejakú indíciu, že kto, prečo, kde. A ja som mu to začala rozprávať. Bol veľmi prekvapený pán Černák, že som mu povedala, vy ste sa so Slavom Surovým aj nebudem menovať s jednou takou sociálnou pracovníčkou, ste prišli do hotelu Denium. Vy ste zabezpečovali celé teritorium a vylakali ste Holuba a vy ste tak sedeli, že vás ani gulka nemohla teraz trafiť. A bolo zaujímavé, to si dodnes pamätám, Černák sedel pri tej vražde tu, v strede sedel Holub a na kraji sedel ten jeho ochrankár. Áno. A keď schádzal a ešte oproti Holubovi, akoby oproti príchodu toho vraha, sedel Bado. Ten Bado, ktorý dnes hovorí, že na Kustrovej nebol. Áno. A Bado v momente, keď prichádzal strelec, tak sa zdvihol a pri výsluchu povedal, že on išiel si pre občianske preukazy, aby sa mohli zaevidovať, že tam chceli prespať. A ja hovorím, pán Černák, no, to sú také rozprávky starej matere. On ho odkryl, podľa mňa. Alebo ste mu vydali echo, to už ja neviem. No a toto som mu to popísala celé. A potom som mu povedala, že tam hore už bol aj Lojzo. Hovorím, viete, čo je pán Černák zaujímavé? Že celý kamerový systém bol vypnutý. Vieme, ktorej zločineckej, respektíve vtedy organizovanej skupine patrilo teritorium Hviezdoslavovho námestia. Ja viem, kde majú hniezdo. A to všetko vám strážili. To ako... A on bol tak prekvapený. Dobre. A on potom vám, on aj to priznal potom všetko, ako ste mu to opísali? Áno. Ale... A povedal, keď som mu povedala, že
Lojzo sa tam nemohol ukázať, lebo by vedeli, že koľka bije. A Rohač bol majster prevlekov, ktorý pri domovej prehliadke mu bolo nájdených asi, ja neviem, keď tam nebolo 500 čapíc, baraníc a klobúkov a parochní, tak ani jedna. A to bol majster prevlekov. A on robil pre tieto skupiny a ja som mu povedala, že no tak Lojzo sa tam nemohol ukázať, lebo by bolo jasné hneď o Ľubovi, jasné, že čo, jasné. Všetkých ste posadili tam dozadu, aj som mu povedala to osadenstvo a on vedel, že som doma v tom spise. A keď som mu povedala, že no ale tam hore už keď liezli na tie rebríky, chceli sme tam toho holuba tam doraziť, tak už tam boli dvaja. A on hovorí, že no, že bola tam ešte jedna osoba a to nemôžem verejne povedať, tá osoba dnes je už mŕtva, je to pase. A mňa to dosť prekvapilo, on mi vtedy meno nepovedal, až neskôr potom v tých výpovediach tým... Kto sa tam zjavil, kolegov, to bol ten... Kto sa tam zjavil, ale nebudem... Ten vysoko postavený, nie, to, áno, to by mi rozumiem. Nedovolila ani profesionálna áno, etika, ani nič, on až neskôr, vtedy mi nepovedal to áno. meno. Ja som dlhoročný tiež novinár a písal som teda veľa o Černákovi. A musím povedať, že som ho aj viackrát stretol, hlavne na pojednávaniach teda. A vždy bol veľmi slušný, naozaj pozdravil, naozaj sa správal slušne. Vy máte takú istú skúsenosť s ním, že bol vždy slušný. Potom napísal Prelomenie mlčania knihu. Bola to a je to? Je skutočne Mikuláš Černák taký, alebo bola to taktika k tomu, aby dnes mohol žiadať o prepustenie? Nemyslím si celkom, neopovažila by som sa neobjektívne robiť nejaký záver o tom, že to robí s nejakou nadsáckou, s nejakým hereckým prejavom. Toto správanie bolo vždy dlhodobé. Slušne pozdraví, áno. Ja si myslím, keď sa človek nad tým zamýšľa, že tie prvé roky on ani neuveril, že on by mohol byť usvedčený. Viete, tie prvé roky, tá ich moc, ktorá tu narastala naprieč službou vtedy, bezpečnostnou, tými všelijakými kontaktmi, ktoré oni mali, tou neschopnosťou polície, tak v tom období, aj keď sa prihlásili na tú políciu, ich ani nenapadlo vlastne. Veď si pozrite, akú mal vizáž vtedy. To boli vtedy tie také príznačné oblečenia pre nich. Oni demonštrovali, že kto sú. V podnikoch, keď prišli, aj potkani ušli. Rozumiete? Vy ste ho stretli v tom čase. Aký bol? Áno. Ja som ho samozrejme v tom čase, keď ešte nespolupracoval, stretla. Bol iný, že? Ale bol akoby... Keby som to mala zrovnať a zjednodušene, aby to bolo zrozumiteľné povedať, nemal žiadnu pokoru v tých prvých momentoch, keď sa viedlo to konanie, za ktoré bol potom odsúdený. To boli tie ekonomický ten delikt s tým autom a neviem, čo to mal v Nemecku. A ako keby si myslel, že nebude všetkým dňom koniec, že to je len akési entré do jednej veci a koniec. Ale postupom času, účasťou... Ale bol taký od vás odmeraný? Bol povýšenecký? Nie. Reagoval? Ja to hovorím úprimne. Ja nemám... Toto je zodpovednosť súdu. V začiatkoch úplne. Aby zvážil. Mm-hmm. Ja tuto sa snažím byť objektívna, o čo som sa snažila. To je jedno, či vykonávate funkciu prokurátorky v takýchto veciach, alebo funkciu advokácie. Mnohokrát tá verejnosť si to neuvedomuje, že jednak musíte dbať na tú etiku tej funkcie, ktorú vykonávate, či už ako prokurátor, alebo toho zamerania ako advokát. Ale vždy musíte dodržiavať prístup ľudský z toho pohľadu, že vám nedáva zákon možnosť niekoho odsudzovať, nenávidieť pri tej práci. To je, viete, ľudia môžu, verejnosť si môže dovoliť ho nenávidieť, alebo pozostali tých obetí. To bolo hrozné. Bola som aj, keď sa vyberali obete Grolmusovci s Košíkom, kde som sa zúčastnila celého toho úkonu. A viem aj tá matka
aká bola nešťastná. Čiže ja chápem tieto pocity tých príbuzných, chápem verejnosť, že odsudzujú toto hrubé násilie. Nechcem ho nejakým spôsobom ospravedlňovať, len chcem objektívne povedať, že pri výkone tohto právnického povolania musíte mať aj objektívny pohľad a nie laický. Čiže musíte brať do úvahy, že prešlo aj to dlhé obdobie a potom ešte ďalšia vec. Ten jeho spôsob správania sa prejavil potom v akejsi, keď už ja som s ním prišla do styku, keď chcel napríklad spolupracovať, alebo predtým, keď sa zúčastňoval nejakých úkonov v tých ďalších vraždách, tak on sa správal s väčšou pokorou, ako keby si uvedomil, že čo všetko napáchali, on nebol sám. On nebol sám, dneska darmo niektorí si zľahčujú pozíciu. To sa chcem spýtať, že iste. Vy ste dokázali to, že Mikuláš Čarnák naozaj skutočne má dnes 25 rokov, ale mnohí z nich, z tých jeho kumpánov, si tresty odpíkali neskôr, ale niekto ani doteraz vôbec. A prečo? Nejaký, lebo je tam nejaký sklenár, myslím, nejaký korbeli, nejaký kán. Ale napríklad tam si myslím, že tam je prvostupňové rozhodnutie na Krajského súdu v Banskej Bystrici. To je v tej vražde toho Šimaneka. Poliaka. Áno. A že tam má uložený nejaký trest. 12 rokov, a hej. A väzbu mu nahradili ale nejakým. Ale až po rokoch to prišlo, že, no po že rokoch, bez Mikuláša vlastne, Černáka nikto... On bol podozrivý. Áno. Veď on bol podozrivý z tejto vraždy. Ale až prelomením toho mlčania. Čiže treba to chápať... Spolupracoval s policiou? Kán. A Ján Kán? Nie. Nebol to človek, ktorý... Toto ktorý prvý... ja vám neviem povedať, že či v inými chodničkami ako áno, úradnými. Milan Rajchel. Milan Rajchel je takou zvláštnou, by som povedala, osobou v tom celom súkolesi, lebo napríklad v tej vražde Gustava Slivenského prišlo v jeho hoteli Gerlach. Áno. A on síce tvrdil, že on nevedel, no ale vedieť mal a mohol, že čo Černákovci páchajú a ak tam niekoho dovedú, bol tam predsa Olach sa u ňoho motal, ktorý bol tiež potom zavraždený. A ja len chcem to povedať, že on sa viac akoby dištancoval od... alebo negatívne sa vyjadruje o ňom. No ale treba povedať, že v tom období on bol blízkou osobou. Či už sa on... nebolo mu nič preukázané, že by sa priamo do tej činnosti, ale ako vravím, v jeho hoteli dole, ano. V jednej z miestností došlo k zavraždeniu Černákom a tým Mišom Čemim Slivenského. Gustava Slivenského. Čiže on sa pohyboval alebo bol v nejakom ušom kontakte, ináč by si Černák predsa nedovolil v takomto hoteli páchať trestnú činnosť. Lebo nakoniec to vyšlo potom presne tak, že nejaký Miloškaš tam bol dlho na slobode, Ján Kán doteraz na slobode. Či to je... Tak, Ivan Melo, áno, myslím, začal vtedy spolupracu, že tých ľudí z tej ja Černákovej bandy... Ja si myslím, že pokiaľ teda som to sledovala, tak Miloškaš tam vypovedal a potvrdzuje tú výpoveď Černákovú, že strieľal aj Kán. No, ak si dobre pamätám, Miloš Kaštán bol, ja som ho tak vnímala ako takú rýchlu rotu, veľmi taký, áno, ale patril medzi Kán a Kaštán patrili medzi najbližších Mikuláša Černáka. Tak aj toto je... správna otázka, že on už spravodlivo odpikáva ten trest a dneska, nakoniec... Dneska, ale až po prelomení mlčania Mikuláša Černáka, prečo sa 4 alebo 5 vražd podarilo objasniť až potom, ako Mikuláš Černák prelomil mlčania, dokonca vykopať z ilegálnych hrobov ich tela? Či to bol Kohulák, či to bol Šuhajda? Tam vtedy tie inštitúty ako dočasné odloženie vznesenia obvinenia, prerušenie, ale aj charakter tej trestnej činnosti tých, ktorí boli členmi tej skupiny,
nedával veľký priestor na to, aby tí svedkovia sa stali úplne bezstresnými v tých jeho veciach. A tým pádom, pokiaľ tie ich výpovede boli overené, nie tak ako dnes, že spolupracujúci, obvinení, tam je treba každú tú výpoveď preukázať a podložiť buď listinnými dôkazmi, previerkami výpovede na mieste činu, tak ako sme to robili za úradu boja proti organizovanej kriminalite. Že sa preverovala tá výpoveď tých, ktorí sa rozhodli spolupracovať. A treba povedať, že v tom období ani tie inštitúty, oni prišli v určitej podobe až neskôr. Áno, inštitút spolupracujúceho obvineného, príklad. A to mi práve jeden z vysokopostavených policajtov raz vysvetloval, že v čase, keď vyšetrovali mafiánske skupiny, neexistoval inštitút spolupracujúceho obvineného a vám to a komplikovalo veľmi, veľmi prácu. To bolo aj príklad rozkrývanie trestnej činnosti Mikuláša Černáka. No a tu je otázka. Boli niektoré skutky napísané tak, aby sa tí spolupracujúci svedkovia, tí aktéri tých vražd, v tých vraždách nezúčastnili, aby neboli stíhaní, že existovala, myslíte, dohoda medzi nejakými policajtmi, ktorí by to vyšetrovali a tí ľudia by neboli stíhaní? Viete, to je pri porovnaní, ja to mám možnosť porovnať. Áno. Vôbec nechcem tým povedať, že bola, kedy sa to robilo lepšie, ale ako dnes vidím, ako dnes mám možnosť vo veciach, kde zastupujem, porovnávať to s tým, ako by som preukazovala tak, aby keď budem stáť na tom pojednávaní, som uniesla to dôkazné bremeno, tak určite by som nepostupovala tak, ako sa postupuje dnes v niektorých veciach, že sa spoľahnú len na výpoveď toho spolupracujúceho obvineného a uvidíme, do akej miery sa preukáže pod akým vplyvom to bolo pracovníkov kriminálnej polície, vyšetrovateľov, sú tu medializované veci. Tomu to rozumiem, ale bez inštitútu spolupracujúceho obvineného? Áno, vtedy to bolo tak. Ja vám, môžem vám to povedať, aby ste boli v obraze. Áno. Hovorím to veľmi autenticky. Iste sa budete pamätať na vraždu Kubašiaka v Polomke. Samozrejme. Dozoroval to v Banskej Bystrici doktor Remeta a požiadal ma, pretože tá vražda sa stala v novembri, mám taký dojem, v novembri roku 2006. Tedy platil už od 1. januára nový trestný zákon, ktorý skomplikoval právnu kvalifikáciu, závažnejší spôsob konania. To je zbytočné, ako pre verejnosť teda stačí, že povedať, že ja som to mala v dohľade, tú vraždu. My sme už vtedy mali určité informácie, že, ktoré nám potvrdzovali to, že oni tam vnikli preto, aby sa dostali k nejakým dokladom, ktoré mal mať Kubašiak v trezore, ale tie už boli na finančnej polícii. Čiže to boli tie obchody s ľahkými vykurovacími hľadmi. Áno. Pardon. A kolega ma poprosil, že pripravili s vyšetrovateľom rekonštrukciu, ktorá bude priamo v tom dome, ale bude aj na tých miestach, aby sme overili. A teraz týmto vám odpovedám aj, ako sme to robili. Toto je ten plastický príklad. A požiadal ma, aby som bola prítomná pri tejto rekonštrukcii. Tá rekonštrukcia sa začala tam, kto si tú kauzu pamätá, tam, kde už tí policajti utiekli z hlavnej cesty, už boli mimo toho objektu, kde vražde došlo a začali utekať po železnici a potom sa tam stratili, tam vtedy polícia ich hľadala asi 3 dni. Tam sa to začalo tou rekonštrukciou, tou streľbou, aby bolo ešte svetlo. My sme to robili v zime, viem, že bol sneh. A začala sa okolo 2. pobeď a my sme končili ráno okolo 4. A tam sme pri tej rekonštrukcii, ktorá bola v tom objekte toho domu Kubašiakovo, pred nami stáli páchatelia a bol tam, a môžem to povedať, dnes má odpíkaný trest, bol spolupracujúcim Juraj Rosík, veď to sú známe veci, to bol ten nový inštitút, tam bol ten,
ktorý je právoplatne odsúdený, Petluš, a ešte tam bol, myslím, že Červeňan, lebo jak sa volal, tiež príslušník polície. A keď ste na takomto úkone, vedie ho samozrejme vyšetrovateľ a tí prokurátori, ako my dvaja, ktorí sme sa zúčastňovali, sme všetky tie súvislosti museli vnímať a vyhodnocovať ich aj následne. Ale zároveň, aby som vám povedala, lebo to sú veci, ktoré nie sú vždy verejnosti, ani v novinách. Jasne. A teraz sledujete aj neverbálne vyjadrovanie tých jednotlivých páchateľov, zároveň tých figurantov, ktorí sú tam, ktorí vám hovoria, že keď tam ležia, to je rozložené tak, ako boli fotografie z miesta činu, z ohliadky miesta činu. A teraz sledujete tých páchateľov. Ja som si o tých páchateľoch urobila aj z neverbálnej, aj verbálnej komunikácie určitú predstavu a poviem znova, a je to pravda, ja som o 2 týždne, a to je rozdiel, ja som sa ako prokurátorka po dohode s dozorujúcim prokurátorom, ja som potom sme vlastne išli ruka v ruke, ako keby sme obidvaja vykonávali dozor. A ja som povedala, že oslovila som vyšetrovateľa, o čom som informovala vtedy dozorujúceho prokurátora, a tam sme išli ruka v ruke, že môj dojem je, že Rusík má informácie a z jeho správania je zrejme, že sa k tej trestnej činnosti postavil čelom a že musí mať informácie o tom, že nám sa o tých prípadoch, ktoré my sme už mali na stole, prepady Greškovcov v Tajove. Áno, to už robím. Áno. Ale vráťme sa k tomu predtým, tej situácii, že či je možné, že aj keď sa vedelo, že Jan Kahn sa zúčastnil nejakej vraždy, tak nebol v skutku popísaný, napriek tomu, že bol Mikuláš Černák za nejakú vraždu odsúdený, v tom skutku sa to jeho meno vytratilo práve preto, že by spolupracoval s políciou. Je to vôbec, fungovalo to tak? Viete, tam neboli dôkazy priame. Rozumiem, ale keď niekto výpoveď... V tom čase neexistovala priama výpoveď ani jedného svedka, ktorý by dosvedčoval, že Kahn strieľal. Boli tam preukazateľne. Keď prišli Poliaci, ten únos Šimaneka objednať v tom hoteli Lux bol. Jeho telefón bol použitý na telefonát, ktorý Šimanek volal svojej manželke, že aby zariadila výkupné a tak ďalej. On bol vypočutý, on odmietal akúkoľvek účasť a tí ostatní buď v tom čase nechceli o ňom vypovedať, alebo toto naozaj by som len ako... Jednoducho z ich výpovedí, ale nikto sa neopovážil pri určitom rozsahu tých informácií, kde my sme predpokladali povedať, že povedzte, že aj Kahn strieľal. Rozumieme sa? Rozumiem. Tomu rozumiem. Len sa v rôznych skutkoch neobjavil, kde sa neskôr začal objavovať po prelomení mlčania Mikuláša Černáka. Tu povieme napríklad vaša vec, ktorú ste už spomenuli, vražda bratov Grolmusovcov. Tá je dnes objasnená. Pani prokurátorka, myslím, povedala, že to bola obyčajná vražda. Ja to nemyslím. Išlo o obyčajnú vraždu a preto bola, čo sa týka smerom Gukanovi, tam premočaná. Tam boli veľmi veľké komplikácie. Áno, premočaná, že 10 rokov. Takže tam Kahn mal premočaciu lehotu. OK. Ale on tvrdil, Kahn, že Mikuláš Černák postrieľal Grolmusovcov aj Košika, potom ako ho na ňo teda zaútočil jeden z bratov. Ale svedecké z pitvy vyplynulo, to už vy viete, že ani jeden zastrelený nebol. Bol postrelený. Ja si pamätám pri vyberaní za účasti súdneho znalca tej exhumácii, veď to mám aj v tej knihe, tie obrázky, tak oni boli jednak, to musím povedať, zakonzervovaní a nachádzala sa tam, pokiaľ si dobre pamätám, injekčná striekačka. A vtedy vznikli určité pochybnosti o mechanizme útoku, ktorý bol použitý, prípadne zbraní, pri ich vražde. A ja už potom ďalej sa priznám, som... A tam sa práve znalec vyjadril, že keď Mikuláš Černák strelil, myslím, že pára cez oko a že to zranenie nebolo smrteľné,
a následne mali všetci rozbité tie hlavy. Tak povedal, že ale Mikuláš Černák s najväčšou pravdepodobnosťou teda nezavraždil tých troch, lebo keď držal zbraň, bol by ich zrejme postrieľal a nerozbíjal by im hlavy. A tedy sa hovorilo o tom práve, že Jan Kahn mal tých Gromusovcov aj s tým košikom doraziť kvázi nejakou palicou, ktorú nosil pri sebe. Ja si pamätám ešte na jedno, že oni tam na druhý deň vyhlásili sanitárny deň a umývali to. To znamená, že tam muselo byť použité násilie, pri ktorom veľa krvi bolo. A čo bolo ešte zaujímavé, že vydrhli všetko, ale tam pod takýmto jekorom bola... To vy síce vytepovali ten koberec, ale pod tým bola taká... taká betónová vlažda, som povedala, že treba tam zobrať tie... keď budeme mať troška šťastia, tak nájdeme tam tých pár budeň na tú DNAčku. Nie, oni to len vykefovali tie... Mm-hmm, ale vy, či ste to luminolom vysvietili? A potom oni to policajti aj robili, ale ja už potom priznám sa, ja som ďalej už tej veci nebola činná. Áno. Tak neviem, ako to dopadlo, ale viem, že v tom začiatku Kahnovi nebolo, pretože nebolo inej výpovede. A Kahn sa spoliehal nejak na to, že keď není nikým usvedčovaný, tak... Áno. Áno. Dobre, lebo toto bolo presne to, že sa objasňovali tie vraždy, ale až po prelomení mlčania Mikuláša Černáka sa objasnil Kohulák, Grolmusovci a ďalšie. Hej? Ale napríklad o bratoch Grolmusovcov vedeli všetci. Áno. Všetci. Aj Jan Kahn, aj Miloš Kaštan, aj o Kohulákovi. Veď aj pri Kohulákovi. Aj pri Kohulákovi. Bolo 15 ľudí minimálne. Tam práve sa hovorilo o tom, že Jan Kahn mu mal streliť do oka. Prečo boli objasnené až potom, ako Mikuláš Černák začal spolupracovať? Pretože nebol dostatok dôkazov. To, že tu podozrenie a indície dávali, že oni to páchali v určitých tých zoskupeniach, to zoskupenie bolo stabilné. Ano. Ale keď nemáte dostatok dôkazov, a to je tá zásada... Veď Miloš Kaštan sa vykúpil práve tým, že spolupracoval v mnohých prípadoch. No Miloš Kaštan ale tiež nehovoril vo všetkých vraždách. No, hej. Miloš Kaštan nehovoril vo všetkých vraždách. On potom... Zamlčal. On už potom bol aj preč. On sa potom tu pohyboval v okolí toho jedného Černákovca, to, čo mali tie vraždy potom tu v okolí Bratislavy, ja už si to tak nepamätám, to bol človek, ktorý prišiel k Diničovi a Deakovi. Hazi? Áno, Lojzo Hazi. No, dobre, Hazi. Vidíte, lebo no, jasné, jasné, mena, jasné, Lojzo Hazi. Som si hneď, no a on potom nejak s Lojzom Hazim sa tu dal. Áno. Oni potom riešili, však aj tu potom ho nechali zavraždiť. Áno, samozrejme, vieme. Áno, aj Piliara, aj všetko. Takže to už bolo na objednávku teda Kaštana. Aj toho Piliara. Áno, aj toho Piliara. Bolo teda, aby sme sa vrátili naspäť, prelomenie mlčania už smerované k tomu, že ide Černák smerovať svoju cestu na slobodu a že začne spolupracovať s policiou a očistiť... On bol veľmi racionálny. Áno. On nebol človek, ktorý sa riadil nejako citmi a pudom, keď už tie veci boli. On nad tým uvažoval. On jednak vedel, že toto už sa naozaj nevráti a po rokoch, viete, aj vy, keď v civilnom živote prehodnotíte niektoré svoje kroky, tak dospejete k záveru, že nemuseli ste to urobiť, alebo sa pokarháte za to, že ste to urobili. Tak nemožno vylúčiť za to, že v tom období takúto trestnú činnosť páchali. Ja som to vnímala tak, že on po určitom čase si uvedomil, čo za hrúzu. Áno. Čo za hrôzu tu oni spôsobili. Všetci. Že čo to bol za jeden primitivizmus. Tak ako zo šušťákových kombinés a zlatých reťazí sa vyzliekli a robili sa, že sú úctihodní podnikatelia. Tak došlo aj neskôr k tomu, že si uvedomili po rokoch. A to ho bolo tá dielo. Keby to nebol predo mnou povedal, že ja chcem s vami spolupracovať, tak nikdy by som si to nedovolila povedať. Jasne. A nedovolila by som ani si také vyjadrenie, že si myslím, že už
nejaké obdobie predtým to bolo prelomové v tom jeho celkovom prehodnotení tej svojej minulosti a uvedomenie si toho, že možno, že viete, že si aj uvedomil, že či to je vôbec pravda, že to dokázali. Počul na to som, majú veľa áno, času v tej počul reznici. Som to tak, že Mikuláš Černák vlastne, keď bol obklopený tými najväčšími zabijakmi, aký kedy vôbec po Slovensku chodili, veď to boli naozaj psychopati, že vraždil práve preto takým brutálnym spôsobom, aby im ukázal, že on to vie ešte brutálnejšie, že oni no, vraždili z ja toho, som... že ich to bavilo a Černák preto, aby im ukázal, aby ich vedel kontrolovať. Ivan, ja si nemyslím celkom, že... Ja sa nie celkom stotožňujem s tým, že Černák bol najsúrovejší. Možno v tom období tých známych káuz a tých obetí, áno, ale nemyslím si, čo sa týka súrovosti. Pozrite sa. Nie je to skončená vec most pri Bratislave. Áno. Nie mojou vinou 17 rokov. A ja vám poviem tak, že ja som... ohavnejšiu vraždu, ako vystrieľať jeden samopal na dieťa. Na dieťa, 10-ročné, ktoré by nikdy nebolo páchateľ a nebudem ho menovať. Ano. Je to medializovaná len preto, že mu videl do očí, bolo to a preto? A ten istý páchateľ. Pamätám si na vraždu Arpáda Nistora, ktorého škrtil dlhú dobu a vytýkal mu. Robila som tú vraždu. Ja vám poviem, čo sa týka súrovosti. Černák bol ten, samozrejme, vražda Gustava Slivenského, kde asistoval Čemi. Aj to Mišo Čemi urezával hlavu. Treba povedať, jasne, že on bol Černák, ak si ho človek predstavuje, to nebol holub. To nebol z hľadiska nastavenia mentálneho. To bol, jak ja som ho opísala v knihe, vy ho pošlete do pralesa, vy po troch dňoch vás tam nájdu vystretého a on po piatich dňoch vyjde von aj s nejakou zverou. Ja som ho vnímala, ja toto teraz hovorím nie preto, aby ja som mu robila tu nejaké PR. Ja hovorím vlastné skúsenosti a chcem, aby... lebo koľko ľudí s ním prišlo a v tom období do styku. Tak ja to viem verne popísať. Ja nemám záujem tu v toľkých rokoch, čo mám, aby som tu nejaké dôležitosti robila. Ja to hovorím úplne otvorene, úprimne, že ja som ho vnímala ako človeka vnútornej sily. A on, napríklad bolo zvláštne, že on opovrhoval ľuďmi, ktorých, dajme tomu, ktorí mu pomáhali. Mm-hmm. Keď bol na polícii a keď bol niekde z nejakej vojenskej polície alebo ja neviem odkiaľ a on vo svojom vnútri nimi opovrhoval. Áno. Rozumiete mi? To znamená, že ja som si to všimla aj pri jednom výsluchu. Ale chcem ešte povedať to, že on nebol, aby sme ho nevnímali ako jedného totálneho primitíva, poviem to tak zjednodušene, ktorý nerozmýšľa, čo robí. Napríklad vo vražde Gustava Slivenského. Gustav Slivenský bol bývalý policajt, ktorý sa preriekol pred Oláhom, že aby, a to takým spôsobom, že povedal, že nevieš mi zohnať takú a takú zbraň. A Oláh mu hovorí, že a na čo ti je? A on hovorí, no na Černáka. Tak Oláh nevedel, či to je provokácia, ano, alebo je to objednávka a keďže v tom čase bol v blízkosti Černáka, tak mu to povedal. Tak Černák okamžite robil poriadky. Donesie ho sem, keď ma chce dať dole. Ano. A tam ho zlikvidoval. Myslím si, aspoň môj názor z toho všetkého, čo som vnímala vlastnými zmyslami, že si nemyslím, že by dokázal Černák napríklad zabiť malé dieťa. On likvidoval svojich kumpánov, ktorých podozrieval, že donášajú policii, alebo bielých koňov, ktorí by mohli byť mostíkom k tomu zisteniu jeho ako páchateľa. A to hneď ako, jak zistil, že niečo nie je v poriadku, tak... Rozumiem. Takže v tom bol ako
nevyberal, že či ho zlikviduje, alebo nie, nevyjednával s ním, ale rozhodol sa a strieľal, alebo teda iný spôsob. Bol Mikuláš Černák bosom bosov? Že mal to vystavané tak, že všade mu tí bosovia nejakým spôsobom... Ja by som celkom ani netvrdila, že bol bosom bosov. V tom období, keď začínal, pripustím, že bol. Ale treba si uvedomiť jednu vec, že on veľmi dobre vedel odhadnúť silu protivníka. On vedel, ktorý z nich je slabší. Preto kooperoval len s takými, o ktorých si myslel, že by priamou silou voči ním neúspel. To boli Sýkorovci. Jasné. Tým pomohol s Danišovcami. To bol napríklad aj jeho záujem na východe Slovenska, aby sa šéfom východoslovenskej mafie stal Kolárik. Áno. Ja som mu to aj vtedy povedala, že bol krstným otcom jeho syna. Áno. A Satmári mu vyhovoval. Mne veľmi pomohlo štúdium všetkých tých naprieč Slovenskom. Mm. Potom si zoberme. Zoberme si Papaja. Papaja. Keď Šípoša zabili. Ak by som ich ja mala možnosť porovnať, tak Černák nikdy nepodcenil hrozbu niekoho, kto by mohol byť najmenej tak silný ako on, alebo nebodaj by mohol byť prekvapivo silnejší ako on. On s týmito, ak to dáte dokopy, veľmi dobre vychádzal, však Čemi tam u ňo. Papaja si zaviazal asi tým, keď zlikvidoval Šípoša. No, takto. To bolo zvláštne. Potáža Šípoš. Áno. Potáža Šípoš doniesli 200 tisíc, pokiaľ sa dobre pamätám, Černákovi, pretože nemali žiadne informácie Černák a nejaké prepojenie na Papaja. Áno. A Papaj bol nemilosrdne krutý, ak by som to mala porovnať. Tam sa prejavoval ten jeho primitivizmus. Áno. Veď vieme, kto sme študovali aj jeho background, že tam... Tá dávka tej, by som nebola, no taká, takej jednoduchej, takej nízkej zločinnosti a veľmi dával na oko aj tým, tú podriadenosť tým, ktorí boli tiež bývalí zápasníci a silové športy robili, ktorým bol Potáš a Šípoš, ale neboli tak nastavení na tú primitívnu súrovosť, ako bol Papaj. A mne on akoby čiastočne rukopisom pripomínal Tutiho v tých prvých rokoch. A on ten Šípoš a Potáš nemali žiadne informácie a išli sa žalovať tomu Černákovi. A povedali, že teda však oni tu majú aj odmenu. Áno. No tak ako prečo by si tu došiel realizovať vec, keď ju on môže splniť. A keď mu už volal Papaj, že príde, lebo Černák mu dal vedieť, že sú tu. Áno. Tak počkaj, ja tam prídem. Chcel sa on sám osobne... Takto si zaviazal Papaja. Nejakým spôsobom určite, no. Aj to, že mu to povedal, ale nie celkom, Ivan. Pretože v zápätí ho on zavraždil. Áno. Teda si jeho skupina. A keď hovorí, že Papaj mu hovorí, že ja prídem tam a vybavím vec, alebo takto nejak. To povedal, nemusíš, to je vybavené. Takže keď Papaj tam už prišiel, tak už boli mŕtvi. Aby mu umožnil radosť toho, že by mohol zavraždiť svojich členov. Lebo Sikorky, alebo respektíve Lališa si podmanil, alebo Sikorovcov tým, že zlikvidoval tu tieho Papasa, hej, tým výbuchom. Potom to bola likvidácia Šípoša Potáša a zaviazal si Papaja. Bola to likvidácia Mušku a dal si tam Satmáriho. Bola to likvidácia Tigra, dal si tam Melovcov. A tak ďalej, že v Poprade mal zase Rajchela. Ja takže on to mal pomerne dobre rozhádzané. Viete, a stal sa tým bosom bosov. Áno, tak áno, v tom období. Ale neskôr, keď sa konsolidovalo to, vlastne, keď už Sikorky tu panovali dosť dlho, áno, tak oni už mali iný ten rukopis, taký, nie taký okatý, taký očividný, ako to bolo príznačné pre Černáka.
Oni boli sofistikovanejší. Rozumiem, že vydržali dlhšie, ale vnímalo sa presne, že tá oslava 31-tky nebola len oslavou 31. narodenín, ale bola to skutočná oslava, keď sa Mikuláš Černák stal bosom. Súhlasím, ja nepopieram, že on v jednom období, v tom rannom období páchania trestnej činnosti bol bos bosov. Určite. Áno, on bol. Ale to postupne klesalo, ako nadobudali sily tie nové skupiny. Jasné, to už potom, tak on vydržal bosom, neviem, či 16, lebo 20 dní. Ja som mu aj povedala, keď som mu povedala, že viete, Sikorky, to bolo ich hlavné teritorium. Ano. Tam, keď oni vyšli, nebudem menovať hlavných aktérov, jeden z nich ma tiež nechal pozdraviť, že ako sa mám, mám tam jedno klienta na obnovu konania, a on že chce vás pozdraviť, jeden odsúdený, čo tu je, a hovorím, tak ja môžem, len či vy môžete, tak sa mi ozval do telefónu, že ako sa máte, a hovorím, dobre, ja, vy sa pochváľte. Bolo to zaujímavé obdobie, veľmi náročné, ale nakoniec aj samotní tí páchatelia dnes odpikávajúci tie tresty si musia uvedomiť, že to bol tak primitívny a surový spôsob a ešte aj prezentovanie, že oni tu môžu všetko, že to je naozaj na... Ja sa nečudujem, že verejnosť ich hodnotí, povedzme, ako nejakú divú zver, ako niekoho, kto do spoločnosti nepatrí. Ale v tomto kontexte len zdôrazňujem, že aj možnosť takáto, aká sa mu naskytla, po zohľadnení nevylučuje, že ak súd nebude bude objektívne pristupovať k vyhodnocovaniu tých nosných pilierov, ktoré sú dôležité pre rozhodnutie o podmienečnom prepustení a vyhodnotí, že mu môže dať elektronicky, aby vedeli, kde sa pohybuje. Samozrejme to, že bude mať kam ísť bývať. Je tu, viete, každý si odráta 25 rokov určite zo svojho života, koľko má teraz a vie, aký to je rozdiel. A nemala som ja, neprenikli informácie, že by sa prejavovala aj v tom výkone trestu nejakým násilným spôsobom, že by nedodržiaval režim. Takže ja len v tomto chcem apelovať, že aj toto je zákonné oprávnenie a zodpovednosť za to, keby mu aj sudca podmienečne prerušil, môže dať všelijaké obmedzenia, môže sa hlásiť u probačného úradníka. Neviem, koľko má do dôchodkového veku, ak v ňom ešte nie je, ale rozhodne si myslím, že... Že má šancu zaradiť sa do života? Tak určite, že má predstavu. Ak ho fyzicky a nejak mentálne tých 25 rokov výkonu trestu v takom prísnom režime, v akom on bol, tak to zvládnuť. Zvládlo, ak to zvládol, že nie je z neho človek, ktorý je apatický, alebo ktorý by nenasvedčil tomu žiadne nejaké také skutočnosti, tak ja osobne si myslím, že má predstavu o tom. Čo bude robiť? On to rácio mal už vtedy. Mm-hmm. A vydržal. Vydržal. A myslím si, že je to dosť dlhá doba. Že okolo toho roku nejako 2009-2010 už nad tým vážne uvažoval a samotný fakt je, že potom nemal dôvod ako zavádzať v tých svojich výpovediach, kde to opísal v tej knihe. Takže aký by bol Mikuláš Černák na slobode? Viete si predstaviť? Ja si myslím, že nebude sa nikde nejakým spôsobom ako veľmi prezentovať, i keď o neho bude veľký záujem, ale viete, zmizne z očí, zmizne z mysle. A ja si myslím, keď rozumne k tomu pristúpi, tak si uvedomí, že má matku 80-ročnú, že v podstate svoje najproduktívnejší vek vlastnou vinou trávil v takých podmienkach, v akých bol, a že si uvedomí tú pokoru
ku ktorej podľa môjho názoru mal dospieť počas toho výkonu trestu a zariadi sa tak, aby navždy nejakým spôsobom tým života ako si dal najavo, že to malo zmysel, to, ten prísny trest odsedieť a nebude sa už. Nemyslím si, že by on bol nastavený... Že by páchal ďalej trestnú činnosť, že by sa išiel mstiť. Veď vám hovorím, ano. Že ak je tam spoluobvinený napríklad v tej veci, tak jedno z opatrení, ktoré je uvedené v paragrafe 51 odsek 3, 4 a ktoré zákon vôbec ustanovuje, je, že mu môže zakázať. Tak ako napríklad, keď niekto pije, aby sa podrobil liečeniu, aby sa vyhol požívaniu alkoholických nápojov. Keď niekto na verejnosti pácha trestnú činnosť, aby sa nejaký nastaví verejný... Nastaví mu proste obmedzenia. Tam je množstvo áno. obmedzení v tom ustanovení paragrafu 51. Okrem toho, samotné ustanovenie o podmienečnom prepustení hovorí o tom, že môže mu dať probačný dohľad. Čiže pravidelne sa musí hlásiť na úrade, z čoho žije a preverujú sa. To je inštitút, ktorý je dávno zabývaný v úvodzovkách. A môžu mu dať aj náramok na nohu. Čiže, viete, ja len chcem vysvetliť to, že ako keby sme si vymazali to meno, vedeli len, čo spáchal a nevedeli, kto to je, nesledovali to voľakedy, aby sme k tomu tak pristupovali, že takto je konštruovaný zákon, umožňuje to. Je to dlhý výkon trestu odňatia slobody. A keď teda tieto podmienky budú splnené, to musí súd náležite posúdiť a vyhodnotiť. A je potom na ňom. Či v rámci podmienky nepôjde dnu, ako náhle vybočí z toho rámca. Jasné. Uvidíme. Pani Mišíková, ja vám ďakujem za návštevu. My budeme určite sledovať celý ten postup, či sa Mikuláš Černák na slobodu dostane. A ja verím, že vás v našom štúdiu ešte raz uvidíme. A nie raz, aj viackrát. A spolu ešte sa pozhovárame aj o Mikulášovi Černákovi. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A určite, ak budeme nažive a budem mi to včas dovolovať, tak určite prídem. Ja vám ďakujem veľmi pekne za návštevu. Ďakujem aj ja.